Ahoj, moje meno je Jano, ja ťa vítam na kanáli Fortuna MMA. Dnes bude opäť mojim hosťom prvý slovenský zápasník v UFC, Ľudovít Klein, a.k.a. Mr. Highlight. Lajos, ahoj. Čaves, ahoj. Už o 10 dní ťa čaká tvoj 6. zápas v UFC proti Jaiovi Herbertovi. Ako sa cítiš pred zápasom? Tak cítim sa dobre, cítim sa namotivovaný, pripravený a už sa naozaj neviem dočkať toho zápasu, pretože môj posledný zápas bol v júli naposledy minulého roka, takže nejaká doba odtedy ubehla. A už sa naozaj do toho teším. Čo sa týka zdravia, tak si na 100% fit pripravený na zápas? Hej, cítim sa skvele, zranenia ma obchádzali v tejto príprave, takže dúfam, že už týchto 10 dní ma to obíde a budem môcť nastúpiť 100% do zápasu, lebo väčšinou vždy sa mi niečo udialo, vždy som išiel do zápasu s nejakým zranením, takže verím tomu, že už tých 10 dní žiadny skrytý nič otrazný, nestane, hej. Už si budem musieť dávať pozor na seba hlavne a už budem 100%. Ako si spomínal, tak ten zápas máš po veľmi dlhej dobe, až 8 mesiacov zhruba. Z tvojej strany ale bol záujem aj o skorší termín, prečo to nakoniec nevyšlo? Hej, my sme určite chceli ešte mať jeden zápas minulý rok, nejak na konci roka v decembri. Aj sme na to tlačili, ale bohužiaľ už tam nebol nejaký priestor na to, pretože v decembri oni robili už len posledné dva turnaje a boli už obsadené, takže bola tam nejaká šanca na to, že niekto by sa ešte zranil po prípade alebo takto, lenže potom zhodou okolností ja som chytil aj COVID, takže možno to aj dobre vyšlo, že som už nemal zápas a vlastne mohol som sa naplno potom sústrediť už na tento marec. A február, január, tam nebola šanca, že by bola si... Bola tam šanca v januári na nejaký short notice, alebo mi povedali, že počkám do toho marca a proste budem vedieť o tom zápase už predčasne, tak sme povedali, že OK, počkáme si na ten marec, dobre sa na to pripravíme, pretože som vedel, že to bude v Londýne a mal by som tam tohto súpera, takže ja som ho aj v podstate chcel som sa s ním stretnúť, takže mi to tak celé tak dobre sadlo. Každopádne ten čas si využil naozaj efektívne, absolvoval si camp na jeseň v LA, konkrétne v gyme Kings MMA. Hej. Ako sa zrodil tento nápad? No, ono sa to zrodilo tak celkom jednoducho, že môj kamarát tam vlastne išiel vyskúšať na 3 mesiace si zatrénovať, nejakú robotu si tam nájsť takto a ja som bol vlastne po tom zápase a vedel som, že pravdepodobne najbližší zápas budem mať až v marci, takže som tam mal nejaký priestor na to, že niekde si vycestovať, trošku potrénovať niekde za hranicí. Takže sme to takto spojili, vlastne kúpil som si letenku, vycestoval som tam na 3 týždne a vôbec to neľutujem, pretože som, hovorím, trénoval som v tom Kings MMA, veľmi kvalitný gym, takže tam som si posparoval s celkom dobrými zápasníkmi, bol som v jednom z najlepších gymov na svete, čo sa týka jiu-jitsu, takže aj tam sme si dobre zatrénovali, takže určite to neľutujem a vlastne tam som nejakéby tak naštartoval túto prípravu a vlastne potom, keď som došiel domov, tak už sme len pokračovali ďalej. V tomto gyme pôsobí aj tvoj priamy konkurent z ľahkej váhy Benil Dariush. Ty si spomínal predtým, že by si si s ním chcel zasparovať. Hej. Podarilo sa? Bohužiaľ sa mi nepodarilo, pretože presne v ten čas, keď som tam bol ja, tak robil seminár niekde v Európe, čiže tam nebol, ale bol tam napríklad ten Giga Chikadze, veľmi kvalitný postojar, aj vlastne MMA fighter v UFC, ktorý je už v top 10, takže s ním som si vedel posparovať, boli tam ďalší fakt kvalitní zápasníci, takže bolo tam s kým si posparovať určite, aj keď som sa tešil na toho Benila Dariusha, pretože som pozeral, vlastne sledujem jeho zápasy a je veľmi kvalitný, ľúbi sa mi jeho štýl, takže určite by to bola dobrá škola pre mňa si s ním zatrénovať. Ako si spomínal, tak pôsobia tam hviezdne mená ako Chikadze, Vettori či Rodriguez. A ktorý z týchto zápasníkov možno tak spravil tak najväčší dojem na teba? Či už možno aj po tej ľudskej stránke, ale aj po tej... Asi ten Giga Chikadze, pretože keď som tam došiel vlastne, tak som mal na sebe UFC trenky a však on samozrejme on ma nepoznal. A vlastne hneď došiel za mnou, že či zápasím v UFC, tak sme trošku začali kecať a fakt bol taký veľmi milý, pýtal sa ma aj na nejaké veci, kedy mám najbližší zápas, že ako sa zvyknem pripravovať a tak ďalej, takže aj sme si potom zatrénovali, furt ma volal na sparing, že nech idem s ním, takže on mi prišiel taký fakt, že proste taký milý. Keďže spolu kecali, tak predpokladám, že si trošku už aj zlepšil tú tvoju angličtinu, či? No, tak snažil som sa samozrejme, aj to bol jeden z cieľov, prečo som tam išiel, že proste aspoň tú angličtinu snažiť sa čo najviac rozpráva po anglicky. Samozrejme stále to je dokonalé, ale myslím si, že mi to zase niečomu pomohlo a proste je to lepšie. Verím tomu, že to je lepšie.
Ty si spomínal, že by si chcel zlepšiť týmto kempom alebo celkovo svoje jiu-jitsu. Mm-hmm. Podarilo sa ti zaznamenať nejaký progres? Ja si myslím, že áno. Hlavne som sa tomu venoval veľa aj v tej Amerike a vlastne aj doma v tejto príprave som sa veľa na to zameriaval. Proste vedel som, že som to trošku zanedbával, takže som sa na to začal viacej sústrediť. V Nitre je jeden asi z najlepších gymov na Slovensku, čo sa týka jiu-jitsu, takže mám to blízko, nemusím ďaleko cestovať a sú tam fakt šikovní chalani, takže verím tomu, že ten boj na zemi sa mi oveľa zlepšil a možno, že to ukážem aj v tomto zápase, takže uvidíme. Uh-huh. A ešte možno nejaká časť boja, kde cítiš rezervy, ktorú by si chcel ešte zlepšiť? Tak určite je stále na čom pracovať, či už aj na tej zemi, alebo aj na tom postoji, pretože sa snažím byť každým tým zápasom lepší a lepší, takže stále je sa čo učiť. Ale verím tomu, že proste teraz som na tej zemi zapracoval, takisto som pracoval na tom postoji a že budem to všetko môcť ukázať v tom zápase. Uh-huh. Z Ameriky si potom prišiel na Slovensko, kde si absolvoval aj väčšiu časť, teda hlavnú časť uh-huh. prípravy. Ako by si ju zhodnotil a aké boli posledné týždne z tvojho pohľadu? Tak príprava bola podľa mňa veľmi kvalitná, čo sa týka tohto, pretože sme absolvovali jedno sústredenie vo Vysokých Tatrách. Týždňové, čo si vždy pochvaľujem, pretože naozaj tam makáme trojfázové tréningy a vždy, keď vlastne odtiaľ dojdem domov, tak sa cítim veľmi dobre. A potom som mal ešte jeden taký týždňový kemp vlastne v Trnave, kde mi došli zahraniční sparingovia, ktorí mi pomáhali vlastne na tých tréningoch, takže tam som mal v podstate každý deň taký sparingový, čiže to bol taký dosť náročný tréning, čo som mal minulý týždeň a v podstate tento týždeň už sa snažíme len doľaďovať nejaké veci, hlavne sa hovorím nezraniť, dávať si na seba pozor a proste byť oddychnutý do toho zápasu, aby som nešiel zase pretrénovaný do zápasu, ale aby som bol oddychnutý a proste hladný. Po zápase, po víťazstve. Poďme na samotný zápas, zúčastní sa na akcie UFC 286 v Londýne. Mm-hmm. Prezrať nám ešte, čo ťa čaká tých najbližších 10 dní. Tak v podstate ja tam letím budúci týždeň v utorok, tam musíme byť, tam nás budú čakať nejaké mediálne povinnosti, nejaké fotenia, nejaké natáčanie videí a tak ďalej. A v podstate štvrtok nás už väčšinou nechávajú takže na pokoj, proste aby sme sa vedeli sústrediť na to robenie váhy, pretože ešte ma čaká nejakých 9 kg spraviť do budúceho piatku. Takže na to sa budeme hlavne sústrediť a tak, no. Očakávaš, že nejaké problémy s váhou, alebo... Nie, tak neočakávam žiadne, dúfam, že ani žiadne neprídu, pretože verím si v tomto, že proste tú 70-ku spravím bez problémov. Aj teraz, už teraz mám vlastne tú váhu dobrú, takže ešte nejaké tie kila stiahneme do toho štvrtku a v podstate tam by som si chcel nechať nejaké 4 kila na odvodnenie. A ja si myslím, že to pôjde bez problémov. Uh-huh. Proti tebe sa postaví domáci bojovník Jai Herbert, ktorého si tak povediac vybral. Prečo si ukázal práve na toto meno? Alebo navrhol práve jeho? Tak ja som ho navrhol hlavne preto, že ja som vedel proste, že bude nejaký turnaj v Londýne a som si tak povedal, že by bolo dobre, keby som tam mohol zápasiť, že by som nemusel ísť zbytočne zase do Ameriky a tak ďalej, že proste ten Londýn mi vyhovuje. A tak ma hneď aj napadlo, že proste ten Jai Herbert je rebríčkovo hneď sme vedľa seba a dávalo by to zmysel v podstate, keďže on je domáci, tak by sme to navrhli vedeniu UFC a v podstate oni mi to hneď schválili, že im sa tento matchup vlastne páčil, že dáva im to zmysel. Potom sme čakali už len na to, aby to schválil ten môj súper. On to v podstate potvrdil takisto hneď a zápas bol na svete, takže nejak tak toto vzniklo. Okrem neho sa šepkalo aj o zápase s Paddym Pimpletom, veľkej hviezde UFC. Hej. Bola aj reálna šanca, že by si sa s ním mohol pobiť už teraz na jar? No, reálne sme to riešili. V podstate, keď to by bolo pre mňa dobrý zápas, pretože však je verejne známy, má okolo seba strašne veľký hype, takže určite by som išiel do toho, aj sme sa to snažili nejakým s môjim manažmentom pretlačiť, ale vlastne on potvrdil, že že má nejaké zranenie, že bude musieť ísť pravdepodobne aj na operáciu, takže v tom Londýne nebude vôbec štartovať, čiže to potom vlastne padlo a mne zostal ten Jai Herbert, takže som sa potom zase na to sústredil, ale verím tomu, že možno do budúca, keby príde nejaká šanca, že s ním mať zápas, tak určite by som to zobral, lebo si myslím, že dá sa ho poraziť, takisto má už nejaké prehry na svojom konte, určite je nebezpečný, samozrejme, a musel by som sa na ňom fakt kvalitne pripraviť, ale v tom zápase by som mohol len získať. Takže ostáva na takom tvojom to-do liste, možno určite, aj na tento rok. Určite. No späť k Herbertovi, bilancuje v
UFC má podobnú ako ty, 3 prehry, 2 výhry, tiež tam mal tak ako na hojdačke, ale posledný zápas dokázal vyhrať proti Kyleovi Nelsonovi. V čom podľa teba vynikal v tomto zápase a celkovo na čo si musíš dať v prípade tohto zápasníka pozor? Tak bude mať nejakú výškovú prevahu, nebude to moc veľa centimetrov, ale nejakú výškovú prevahu bude mať, takže myslím si, že on pôjde do zápasu s takou taktikou, že si to bude chcieť držať na dištanc a tak ďalej. A vlastne ja som jeho zápasy v podstate ani nevidel, videl som nejaký zostrih z jeho posledného zápasu s tým Kyle Nelsonom, ten zápas mal presne na tom turnaji, kde aj ja, proste v tom zápase si neviedol zle, ale myslím si, že má tam nejaké slabé stránky, ktoré vlastne moji tréneri napozerali a snažili sme sa na to nejako zameriavať a cítim sa skvele, takže proste v tomto zápase si určite budem veriť. A myslíš si, že tá výška nebude problém, lebo podľa oficiálnych štatistík máš o 13 cm viac, hej, navyše to rozpätie rúk má tuším až 2 metre skoro. Áno, tak píš, to som pozeral aj na internete, ale myslím si, že to tak nie je, lebo ja som vlastne sa s ním stretol aj vtedy na hoteli v Londýne, keď mal aj on zápas, aj ja, a ja už som si ho vtedy tak tam obzeral a aj sme stáli vedľa seba a vlastne nemal až takú výškovú prevahu, takže tie údaje na internete sú neni podľa mňa presné, pretože mne sa tam udáva tiež zlá výška, ja tam mám 170 cm tuším, ale reálne mám 175, takže myslím si, že tá výška... Si vyrastol, tak... alebo ako to je? Neviem, asi ma zle odmerali, mali zlý meter, keď ma merali, takže nebude tam až takú mať tú výškovú prevahu, ale samozrejme bude o niečo vyšší, bude mať dlhšie ruky, tak za to si myslím, že skôr si bude dávať na to pozor, aby si ten distanc držal a aby si ma nepustil na to telo. Zrejme bude ťažké odpovedať pred zápasom na túto otázku, ale kebyže ťa spýtam, že čaká ťa najťažší súper spomedzi tých šiestich v UFC? No, to je ťažké povedať, samozrejme. Ešte možno to... z toho, čo si napozeral, aké informácie ale máš. Ale ja si myslím, že asi nie. Skôr by som povedal, že najťažší super v UFC bol Nate Landwehr, pretože jeho zápasy som pozeral aj po mne, čo mal vlastne tie zápasy a naozaj si tam vedol dobre. Bol to fakt kvalitný zápasník, tvrdý zápasník, takže zatiaľ by som možno hodnotil, že on bol najťažším superom u mňa v UFC, ale uvidíme po zápase, no, jak sa s ním popasujem, s týmto Jayom Herbertom, a keď sa ma spýtaš po zápase túto otázku, tak ti určite budem vedieť odpovedať. Bude ľahšia odpoveď. Bude ľahšie. Keby som to mám otočiť a spýtam sa ťa, že v čom máš ty navrch oproti Herbertovi, tak čo by si povedal? Tak ja si myslím, že budem na tom fyzicky lepšie ako on. Predsa som aj mladší, on má nejakých 34 rokov, ja mám 28. Takže uvidíme. A podľa mňa má trošku aj sklenenú bradu. Z posledných zápasov dostala aj nejaké KOčka už v UFC. Takže uvidíme, či sa tam potrafí aj mne nejaké KOčko pre neho, alebo či ten zápas sa bude možno vyvíjať na zemi, a keby tam sa mi podarí nejaká submisia, tak to by som sa tiež veľmi tešil, pretože naozaj som si dával záležen na tom tejto príprave, na tom jiu-jitsu, takže určite by aj takáto výhra potešila. Tom za ťa aj chcel spýtať na to KO, však už 2,5 roka od tvojho posledného KO, hej, či možno aj do toho zápasu pôjdem si s tým cieľom ukončiť ho predčasne? Určite áno, snažím sa ísť do každého zápasu s tým, že chcem toho supera ukončiť predčasne, no proste tá UFC kvalita je samozrejme oveľa vyššia, jak bola v oktagone a tak ďalej, keď som zápasil, takže to KOčko je istotne ťažšie dať, ale samozrejme, že mi to chýba, určite by som bol rád, keby sa mi podarí aj nejaké KOčko a možno keby som aj vystrelil ten 50 tisícový bonus, už konečne by sa patrilo, tak by som bol veľmi potešený. Nejaký ten highlight. Nejaký ten highlight, presne tak, lebo však je to už môj šiestý zápas UFC, takže určite by som sa tam zase nejak ukázal v dobrom svetle. Prezaď mi ešte, že čo plánuješ po zápase? Stihneš nejakú dovolenku alebo ideš naplno do tréningu? No, chceli by sme ísť na nejakú dovolenku určite, trošku si oddychnúť, pretože táto príprava fakt bola jednak aj dlhá, aj náročná, takže určite by som vybehol niekde aspoň na týždeň, na dva niekde si oddychnúť. Ale samozrejme sa chcem aj naďalej udržovať, pretože tento rok by som chcel stihnúť aspoň tie 3 zápasy, že ešte jeden v lete, jeden možno na konci roka, takže lepšie mi je, keď sa aspoň udržiavam, nevypadnem z toho úplne. Tak ja verím tomu, že aj po zápase vlastne budem bez zranení, že si neodnesem zo zápasu nejaké zranenie vážnejšie a budem môcť vlastne nabehnúť do toho tréningu hneď.
a aspoň sa udržiavať. Uh-huh. A máš v tom UFC aj nejaké dlhodobé ciele? Povedzme, že do 2 rokov top 10, alebo skôr ideš od zápasu k zápasu? Snažím sa ísť skôr od zápasu k zápasu, nedávam si nejaké veľké ciele pred seba, snažím sa dať také menšie ciele, ale samozrejme vlastne teraz mám druhú zmluvu v UFC, tak tento rok by som chcel spraviť tie 3 zápasy a budúci rok dostať tretiu zmluvu, čo by bolo skvelé pre mňa, a potom by som sa možno už začal viacej zameriavať na to, aby som sa dostal čo najvyššie v tom rebríčku, aspoň do tej top 20, lebo tam už tej top 20 sú fakt také zmena, že tam už chceš mať s každým jedným zápas, takže to by bol možno taký cieľ. Tak budeme ti v tom držať palce. Zápas už nechajme tak, poďme ešte na nejaké ostatné témy. V UFC pôsobí aj druhý Slovák, Martin Budaj. Hej. Čo hovoríš na tú jeho spanilú jazdu, či už v tej Contender Series, alebo teraz 2 výhry v UFC, čo na to hovoríš? Tak teším sa z toho samozrejme, s Martinom Budajom sa poznáme veľmi dobre, aj dneska ráno sme sa stretli ráno na tréningu, takže vlastne trénujeme v podstate spolu. Samozrejme on má tú prípravu trošku ináč prispôsobenú pre seba, ale podľa mňa do zápasu pôjde v dobrej forme, už teraz vyzerá dobre, plánuje tiež na nejaký zahraničný kemp, možno do Poľska sa chystá, takže verím tomu, že priniesie aj on domov ďalšie víťazstvo a proste pôjde s tou spanilou jazdou ďalej. Ako si spomínal, vy spolu trénujete, zvyknete sa počas tréningu aj nejako podpichovať na túto tému, alebo ani veľmi nie? Akože ani moc nie, samozrejme niekedy nejaké podpichovačky idú, ale až tak nie. Na zabavu tam je skôr Attila, hej? Áno, ten je úplne stvorený na zabavu. Rád by som ešte ostal v UFC, veľký návrat má za sebou John Jones, tento víkend získal titul, bol to návrat po 3 rokoch, bol to prvý zápas v ťažkej váhe, napriek tomu dominantný výkon. Čakal si, že to bude až také dominantné? Až tak dominantné som nečakal, že to bude. Predsa len 3 roky bez zápasu je fakt dlhá doba. Ale tak samozrejme, on stále sa vyjadroval tak, že stále trénoval, proste pripravoval sa, sústredil sa na ten presun do tej ťažkej váhy, takže nabral aj nejakú tú hmotu. Ale úplne som si bol istý, že proste ten zápas vyhrá, dokonca aj na nejakú submisiu, čo vyhral, ale trošku som čakal, že to bude možno dlhší priebeh toho zápasu. Takže ma prekvapilo, že proste toho Gaina nepustil k ničomu a proste hneď ho vybavil a zas potvrdil len to, že je to fakt veľký frajer, no. Myslíš si, že má aktuálne nejakú konkurenciu v ťažkej váhe? Nejaký zápasník, ktorý by sa mu aspoň trošku priblížil? Asi ma nenapadá nikto momentálne. Bol tam ten Francis Ngannou, ten proste kontrakt z UFC prerušil, takže odišiel odtiaľ. Ten bol dosť nebezpečný, ale aj tak by som si myslel, že by ho porazil John Jones, a momentálne asi ma aj nikto nenapadá, že kto tam je taký, kto by ho vlastne nejako potrápil viacej. Uh-huh. Poďme ešte na domácu scénu, na Octagon. Asi najväčším trhákom tohto roka bude odveta medzi Carlosom Vémolom a Patrikom Kinclom. Uh-huh. Ako vidíš tento zápas a ako ho favorizuješ? No tak som zvedavý, dúfam, že ten zápas sa podarí, pretože už sa nejakú tú dobu odkladá. Najprv mal byť, potom sa jeden zápasník zrušil, potom sa zranil, potom sa zase zranil ďalší zápasník, takže verím tomu, že tento rok sa toho dočkáme. Určite som aj ja na to zvedavý, rád si to pozriem. Koho favorizujem, ťažko povedať, ale asi skorej o niečo favorizujem Patrika Kinsla, ale uvidíme. A no. Prečo práve jeho? Ja si myslím, že on od toho, lebo oni už raz spolu zápasili vlastne a odtedy ubehla nejaká doba a on sa podľa mňa spravil obrovský progres a Vémola skôr stagnuje na takom jednom mieste, čo proste každý vie, s čím príde do zápasu ten Vémola, on tam už nebude ukazovať nejaký postoj, nebude tam kopať, nebude tam udierať, proste on vždy pôjde po tom takedowne a bude sa snažiť toho supera držať na zemi, takže o to ľahšie je podľa mňa sa pripraviť na takéhoto zápasníka. A verím tomu, že ten Patrick Kinsley si už na to bude dávať oveľa väčší pozor. Myslím si, že aj celkom nabral nejakú hmotu do tej váhy a vyzeral dobre v posledných zápasoch, aj keď mal zápas s Lohorem, tak tam ho vybavil hneď v prvom kole, dokonca v postoji, takže videl som tam veľký progres u ňoho a asi za toto favorizujem o niečo viacej Patrika Kinsla. Dobre, tak to bola moja posledná otázka. Lajos, ja ti ďakujem za rozhovor a v Londýne budeme veľmi držať palce. Ďakujem pekne. Milí fanúšikovia, to bol Lajos Klein.